Ak si plánujete vybudovať svoj vlastný svet podľa svojich vlastných pravidiel, dajte mi pár minút, pozrite si toto video alebo stránku pensionstaškov.sk, na ktorej nájdete veľkorysý, chytro navrhnutý a starostlivo udržiavaný rekreačný dom s potenciálom penziónu, kde môžete vašim hosťom ponúknuť chytanie rýb, potulky krásnou prírodou a naviac si tu bez problémov vybudujete bezpečný domov pre vás a vaše deti. Chatu môžete pokúpeť, ale aj prenajímať, a to bez starostí. Zabezpečíme komplexné služby spojené s prenájmom a správou objektu. Naša ponuka vás osloví, ak máte podnikavé srdce a nebojíte sa práce. Ak ste rybári a možno tak trochu chalupári, hotelieri, alebo len tak chcete žiť a podnikať v krásnej prírode Beskyd, pritom na super strategickom mieste. Kúsok od Ostravy a Žiliny s veľmi dobrou dostupnosťou do Poľska. Pozrite si stránku pensionstaškov.sk a ak usúdite, že táto príležitosť je pre vás, tak mi napíšte alebo zavolajte a ja vám pošlem dopredu všetky informácie a pôjdeme sa sem spoločne pozrieť. Majte sa krásne a nech sa vám darí!